Kapustnica, tá kráľovná vianočných sviatkov. Je to tradičná slovenská polievka, ktorá rozvonieva naše domovy. Je plná kvalitných surovín, údeného mäsa, kapusty, sušených húb či sliviek. My si dnes pripravíme tzv. Gazdovskú kapustnicu, ktorú sme vyskladali z vlastných stačniek spoločnosti Metro. Ako správnej gazdovskej kapustnici musí tam byť čerstvé mäso, údené rebra, kvalitná klobáska, sušené huby, zemiaky, kvasená kapusta či sušené slivky. A takú si dnes pripravíme. Na rozohriaté bravčové masti speníme na jemno nakrájanú cibulku, pridáme mletú papriku, pridáme nakrájané bravčové mäso, nakrájané kocky, osolíme, okoreníme všetky koreniny, čiže nové korene, celé korene, rastcu, bobkový list a soľ a necháme dusiť. Následne pridáme kyslú kapustu a podlejeme údeným vývarom. Pripravili sme si ho z údených kostí, cibule, korenín, nové bobkový list, celé korene, strúčik cesnaku, podlali vínom, trošku koreňovej zeleniny a varili sme tiahnutím zo 2 hodinky a použili sme ho na prípravu tej kapustnice. Teraz budeme vkladať do polievky jednotlivé údeniny, čiže môžeme tam vložiť domácu klobásku, kolienko celé, kus údeného mäska, pokojne ešte nejaké rebro, klobásy dosť. My sme tu namočili vopred huby, čiže budeme pridávať namočené huby. Ja tu mám konkrétne lecné smrekovec. Pokojne aj s tou vodou. Nakrájané zemiačky. Nemusíte sa vôbec obávať, že sa vám polievke rozvaria. Môžete ich dávať hneď teraz, ako ja, pretože kyslá voda z tej kapustnice spôsobí, že sa vám nerozvaria. Ostanú pekne zatiahnuté. A na záver, ako som spomenul v úvode, aj sušené slivky. A takto založenú kapustnicu ja nechávam variť tiahnutím niekedy aj 3-4 hodiny. Zhruba po 3,5 hodinách sme vybrali všetky údeniny a mäso z polievky, nechali jeden schladnúť a nakrájame na kúsky. Vrátime naspäť do polievky, ochutnáme a budeme servírovať s kyslou smotanou. Takto plný tanier vianočnej kapustnice si môžete pripraviť aj vy. Ja vám prajem len pekné sviatky a dobrú chuť.